Milé dámy, vážení páni, vážení pozvaní hostia, srdečne vás vítam tu v priestoroch radu na krste knihy z pokolenia na pokolenie. Dovolte mi zvlášť privítať autora tejto knihy, inžiniera Jana Rica, a krstnú mamu tejto knihy, pani Máriu Vidovu. Srdečne ju vítam. Už samotný názov knihy z pokolenia na pokolenie hovorí o tom, že ten dej je pomerne dosť dlhý a začína od začiatkoch a zrodu folklórnej skupiny Razím, to znamená od roku 1967. Takže som rád, že sa našiel človek, ako je Janko Ric, a zozbieral, zmapoval, vyspovedal ľudí, ktorí sa pričinili o to, že i dnes naša folklórna skupina je životaschopná, ako ste videli, hej, krásnymi spevmi, a že reprezentuje s radosťou našu obec Vyšnú Slanu. Takže ja som rád, že ešte raz ste prijali pozvanie a verím a prajem vám pekný zážitok. Odovzdávam slovo pani vedúcej folklórnej skupiny Razím, pani Janke Juriškovej. Milí naši hostia, vítam vás aj ja všetkých na tomto krásnom podujatí, ktoré sa koná vďaka inžinierovi Jankovi Ricovi. Práve on sa jedného dňa rozhodol, že zhmotní našu činnosť, teda činnosť folklórnej skupiny Razím, do jednej knihy, ktorú dnes pokrstíme a vzdáme jej úctu. Je to kniha o folklóre, o zvykoch, o tradíciách, o obyčajoch, o Vyšná Slana, ale najmä o ľuďoch. O ľuďoch, ktorí sa pričinili o zachovanie kultúrneho dedičstva a bohatstva obce a jej blízkeho okolia. Vďaka tebe, Janko, si dnes spomínam na ľudí, ktorí už nie sú medzi nami, ale ktorí navždy ostanú v našich spomienkach. No sme to aj my, živí pamätníci a šíritelia folklóru. Ľudia, ktorí sa radi stretnú, porozprávajú sa, zaspievajú si. A že sa máme radi, o tom svedčí aj dnešné popoludnie a fakt, že sme sa tu takto, bez veľkých príprav, zišli v takomto hojnom počte, a to ma naozaj veľmi teší. A teší ma aj to, že Janko prišiel s touto myšlienkou, zrealizoval ju a oslovil aj mnohých ľudí, aby hľadal podklady, fotografie, záznamy. Bola to náročná práca, najmä na čas. Trvalo dlho, pozháňali hodné fotografie a dokumentáciu. Pomáhala mu Marinka Revucka s dcerou Radkou. A vďaka kronike, ktorú dlhé roky poctivo písali pani Mária Vidová, a vďaka ich dobrej pamäti a množstvu skúseností bolo možné dosť podrobne popísať jednotlivé podujatia a činnosti folklórnej skupiny Razím, za čo im patrí všetky veľké ďakujem. Vďaka práci všetkých týchto ľudí, najmä však vďaka Jankovi Ricovi, vznikla krásna kniha plná fotografií a informácií o folklóre v minulosti a dnes. Bližšie o jej vzniku vám už povie sám pán Ric. Ja sa už len chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o toto dielo, a taktiež vám všetkým, ktorí ste to prišli sem s nami pokrstiť a osláviť. Taktiež ďakujem všetkým členom folklórnej skupiny Razím za to, že sa pričinili o toto hojné, krásne bohosluženie. Ďakujem veľmi. Milé dámy, vážení páni, vážení priatelia a priateľky folkloristi. Som rád, že tu stojím pred vami a držím v rukách
túto knižku a druhýkrát som rád, že sme sa v takomto počte zišli na jej prezentácii. Neviem, koľko času som strávil jej písaním, zbieraním fotografií a písomných podkladov, hľadaním tlačiarne a inými s tým súvisiacimi činnosťami. Viem ale presne, že moja pravá ruka, hlavná pomocnička, dnes už inžinierka Radka Revúcka, keď sme začali prepisovať rukopis, bola ešte študentkou, presedela pri počítači neuveriteľných viac ako 15 000 minút. Ja som to prepočítal, vyšlo mi, že 263 hodín. Dovolte mi, aby som využil túto príležitosť, keď je tu pri mne, a poďakoval jej za vynaložené úsilie a vykonanú prácu a tiež zablahoželal k úspešnému ukončeniu štúdia. Má tu pre mňa taký malý darček. Asi pred 5 rokmi, nejaký presný dátum neexistuje, som sa začal zaoberať myšlienkou, že v spolupráci s touto partiou, ktorú tu vidíte, vytvorím knižočku pre nás, členov folklórnej skupiny, pre nás o nás, ktorí sa venujeme folklóru a v súčasnosti a o tých, ktorí sa mu venovali pred nami a možno aj pre našich nasledovníkov. Preto je názov tej knižky Z pokolenia na pokolenie. Knižka má 5 častí, v ktorých sa venujem, alebo je opísaný folklórny život. Je tam jedna taká zaujímavá špeciálna stať o krojoch s ich popisom. Je tam niekoľko receptov jedál z vyšnoslovenskej kuchyne. V ďalšej časti sú texty piesní z prvého a druhého CD-čka, ktoré sa nám podarilo doteraz urobiť. Nájdete tam aj vyšnoslovansko-slovenský slovník. No a v závere nájdete zrejme najdlhšiu báseň z Vyšnej Slanej. Je to báseň z roku 1927. A vtedy už v tom období sa ju pokúšali publikovať. Knižočka má 170 strán, 176 presne. Je tam 280 fotografií, ktoré sme vyberali tak, aby sa každý z nás našiel aspoň na jednej z nich. Ešte predtým, kým odovzdám túto knižku krstnej mame, chcem poďakovať pánovi starostovi za podporu tejto akcie a poskytnutie týchto priestorov. Súčasným členom folklórnej skupiny chcem poďakovať za morálnu aj materiálnu pomoc. No,
tí, ktorí už majú podobnú skúsenosť s takýmito akciami, tak my veľmi akože neodporúčali menovať ľudí, ktorých sa chcem poďakovať, lebo že na niekoho zabudnem, no, že bude z toho minimálne trápas. Ja to ale risknem. Takže ďakujem matadorke folklóru vo Vyšnej Slanej, pani Marii Vidovej, rodenej Stankovičovej, ktorá je v podstate od toho 67. roku aktívna, vidíte, až do týchto chvíľ. No a to bolo aj príčinou toho, že sme si ju vybrali ako krstnú mamu tejto knihy. Ďakujem vedúcej súboru Janke Ďuriškovej. Už tu to bolo spomínané, Radka Revucká a jej mama Maria. Ďalej je to táto celá partia, ktorú tu vidíte, keď mi nepomáhali zbieraní fotografií, tak aspoň ma povzbudili, aby som to nevzdávala. Vidíte, že sa nám to podarilo dotiahnuť do zdarného konca. Zvlášť by som sa chcel poďakovať tým ženám, aj Žobovi Milkovi, že sa podujali dať tam do tej knižky aj nejaký ten recept. Môžete odskúšať potom tie recepty, že či sú také, že z toho niečo vyjde, či sa bude dať jesť. Ďakujem tiež bývalým členom, ale aj nečlenom za poskytnuté fotografie. Vidím tu Zuzku Farkašovú, no, Žovku Ďuriškovú, Mária Pajtašová, kto je tu ešte? Tam viacej ani už tu z týchto bývalých, alebo z tých, čo mi tu nie sú tu, neprišli. Ďakujem za písomné podklady Stanovi Lukáčovi, Vladovi Lukáčovi, Janke Ďuriškovej, Ane Lenkejovej, Igorovi Benediktimu, Jankovi Benediktimu. Ďalej sa chcem poďakovať za spoluprácu, za fotodokumentáciu Štefanovi Majerčákovi. Štefan je tu, čo? Davidovi Sidorovi. Tak, to je jeho dielo. No a ešte pánovi Martinovi Pitoňakovi. Tú fotodokumentáciu mimochodom urobili bez nároku na honorár. Chcem sa poďakovať za jazykovú úpravu Marii Demitrovičovej, ale tá tu nie je. No a keďže boli problémy s tlačou, tak sprostredkovateľovi tlače Ivanovi Pajtašovi a samozrejme Svidnickej tlačiarni. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie na toto stretnutie, či už od vedúcej súboru alebo
odo mňa a ste tu. No a už dopredu ďakujem tomu týmu, ktorý sa podujal na príprave toho, čo je v tej vedľajšej miestnosti. Dúfam, že nám to padne na dobrý užitok a že nám to neublíži. No a teraz už verujem toto naše dielo do rúk krstnej mamy, nech urobí patričný úkol. Knižka naša Kerstinte. Vedela som to na spamäť, ale teraz už to tak no. Knižka naša Kerstinte s koláčom, ktorý som upekla z plodov našej zeme. Zrna a múky, z ktorej sa peče aj náš chleba každodenný. A ktorý sa nikdaj nepreje. A to, čo je v tebe napísané, nech slúži tým, čo žijú teraz, budúcim generáciám a z pokolenia na pokolenie. Kerstená roku Pána 1.7.2025 vo Vyšnej Slane Kerstná mat Maria Vidová Rolina Stankovičová. Kniha sa zrodila pod vedením Jana Hrica z Mlyna, inžiniera. Nakoniec som podala inžiniera, malo to a inžinierky Radky Revuckej a Marii Revuckej rodenej Vidovej. Za všetko im veľká vďaka. Vážení hostia, milí členovia súboru Radzim, srdečne vás vítam pri príležitosti krstu našej súborovej knihy, kde sú zahrnutie skoro všetky naše vystúpenia a fotografie krojov, teraz čo nosíme, ale aj čo nosili naši predkovia v minulosti u nás v dedine, aby bola zachovaná pamiatka našich rodičov a prarodičov, aj tým generáciám, čo prídu po nás, aby nezapomnili materinskú rodnú reč a naše narečie. Aj aké jedla sa tu u nás varili a čo sa peklo na sviatky aj vo všedne dni. Ale to po nás type peklení, vieš? Áno. To nie za nás. To videl tak zverské, keď to máte. A teraz čo mám? Táto ešte povedzte, čo sa hovorí. Kerstinte knižka naša z plodov našej zeme. Dovolte mi, myslím, že to bolo povedané všetko, ale chcem poďakovať autorovi tejto knižky, inžinierovi Jankovi Hricovi, za všetku tú námahu, ktorú si dal s touto knihou, lebo viete veľmi dobre, že urobiť knihu nie je jednoduchá záležitosť. Ale som rád, že táto kniha sa stane klenotom ľudí vo Vyšnej Slanej, klenotom folklórnej skupiny Radzim a mnohí ľudia si nájdú tým cestu. Ja jej prajem, nech má krásny život a krásnu budúcnosť táto knižka. Takže...
No a samozrejme, že aj keď sa máme za pokrstenie taká malá pozornosť. Takže ďakujem veľmi pekne za krst a prajem veľa zajčia. Ďakujem pekne. No a myslím si, že chcel to povedať autor knihy, ale poviem to ja. Srdečne vás pozývam na také malé pohostenie tu na do spoločenskej miestnosti. Takže nech sa páči. A zabudol som privítať hostí z nášho susedného Česka, takže vítajte vo Vyšnej Slanej. Pripíjam na krst tejto knihy z pokolenia na pokolenie, pripíjam autorovi tejto knihy, no a každému prajem, nech to nájde to svoje krásne čítanie. Na zdravie. Každý si poháriky si nášte, ale potom si ja to tak. Ja